košielku. Môžete ich nosiť, si kúpiť túto košielku. K tomu sú aj tieto kraťasky, ale my ich predávame osobitne. Košielka má prsia 140, dlhá je 66 spredu a 80 zozadu. Veľmi nádherný strih, stojí iba 25 eur, má nádhernú potlač, takže môžete ju nosiť či s týmito kraťaskami, ktoré sme vám pred chvíľkou ukázali, takto, alebo proste nejakým elegantným nohaviciam, grifliam, plavky si hodíte, môžete to nosiť aj môžete to nosiť aj v lete k plavkám, porozopínať gombičky, len tak ísť, úplne super strih. Je to od small do large, pre dievčatka od small do large, má 140 cm, čiže je to také širšie, size je, veľkosť je uni, veľmi pekné, taktiež akú len farbu chcete, tam máte, čiže kabelky, topánky môžete nosiť, v ktorej farbe to máte najradšej. Takže takto vyzerá táto košielka, tiež je 80% ľan, 40% polyester. Takto vyzerá spolu s týmito kraťaskami. Alebo ak by ste to chceli nosiť, môžete to nosiť iba takto. Takže píšte si Luna 18, napíšete do Messengera, Messenger vám pošle varianty s farbami. Stojí iba 25 eur za takúto nádhernú košielku, ktorá je šitá tu v Taliansku, z talianskej látky, úplne super farby, takže máme takúto modrú a potom máme ružovú a takúto krásnu bielu. Takže biela vyzerá takto, super štýl, naozaj pre každého, od small do large. Ružová, biela a krásna modrá. Úplná topka, toto potlač vyzerá taká folklórna ako z Grécka. Krásne, krásne. Do mesta, na pláž, proste hoci kde. Veľmi pekné veci, veľmi pekná blúzka, takže píšte si Luna 18, iba 25 eur za takúto krásnu blúzku. Takto vyzerajú rukavy, oni sú tak pekné padavé dole, čiže dievčatá úplne nádherná, berte. Luna 18, 25 eur. Okay. Môžem vám teraz ukázať tieto krásne kravaty, ktoré sú plnou výtovkou tohto leta. Som ich videla na Housewives of Beverly Hills, mali presne takéto kravaty. Ja si myslím, že sú úplne super, kodík je Luna 157, máme ich v troch farbách.